Už od nedele večera sme sledovali tajfún Ragasa, ktorý bol označený za najhorší tajfún v tomto roku a v pondelok zasiahol Filipíny a Tajvan a mal to namierené na Hongkong, Makao a južnú Čínu, kam mal doraziť v noci z utorka na stredu. Z toho dôvodu tieto oblasti začali prijímať rôzne bezpečnostné opatrenia, napríklad Hongkong vyhlásil uzavretie medzinárodného letiska na 36 hodín, taktiež v Číne. Napríklad v pondelok nám prišiel mail zo školy, že školy budú nasledujúce 2 dni zatvorené. Bolo nám odporúčané urobiť si zásobu potravín minimálne na 3 dni. Keď sme prišli v pondelok do obchodu, bolo asi 12:30, tak zelenina už bola beznádejne vypredaná. Taktiež sa veľmi rýchlo míňalo mäso a pečivo. No a čo sa týka Shenzhenu, tiež bola nejaká oblasť aj evakuovaná. Našťastie tu, kde bývame my, tak začalo tu intenzívne pršať v utorok večer a pršalo v podstate celú noc. Nad ránom aj intenzívnejšie fučalo, avšak nedialo sa našťastie nič dramatické a verím, že to najhoršie už máme za sebou. Tajfún ďalej pokračuje smerom na Vietnam.